Takže čaute ľudia, moje meno je Steven a dneska zahrajeme The Moon Bazoo. Sice je pravda, že tu používal som cheaty, akože som si zapol v tej hre, ale to nevadí. To som asi tak trochu pomôžol s tým, aby som, odtedy som nepoužíval. No, takže ukážeme vám všetky veci, čo v tejto hre mám. Všetko vám ukážem a na to videjko si sa tešili za 250 odberateľov. Takže máte to tu mať. Prekopy sú bližšie, ako sa zdá. A neviem, mohli by ste mi napísať dole do komentárov, že aké by ste chceli, aby som urobil toto auto, toto nie. To som byl až príliš dlho. Ale keď chcete, tak toto môžete povedať, že aké by ste chceli, aby som spravil. Keď mi povedzte, že aké chcete, aby som spravil, a ja to spravím. No, dobre, takže čo by sme mali ako prvé spraviť je Leo. Leo žije, nebojte, starám sa o neho. Nezoberiem ja sociálka, jak skoro Houseovi. To je to. No, dobre. Takže napíšte mi do komentárov, ako by ste chceli, aby som zmenil toto auto. Na akú farbu. Napíšte mi dole do komentárov, ako by ste chceli, aby som na toto auto zmenil farbu. Napíšte mi dole do komentárov. Lebo ja na to dám samotný short vydám a vy mi poviete sami. Dobre. Takže to by mohlo byť. Mohli sme ísť pozrieť do mesta, jak tam vyzerá. Trakom som už nebol strašne dlho, som neriadil trak. Takže ideme spodariť. Bum. A ideme. Toto načáme tak, to je dobré. My by sa mali ísť pozrieť do obchodu. Dobre, tak ja som pekne ľavý. Povedzte mi, či by som aké auto mal len toho spraviť. Ja ešte vydám samotný short na tom a tam vám dám, že hlasujte, aké by ste ho chceli. Ja tam dám všetky farby a podľa toho sa rozhodneme a potom točím samotné video. Takže sme u Rogera. A tu potom môžeme kúpiť tie všetky diely na to naše auto a všetko potrebné. Dobre, no, takže mohli by sme urobiť proste nejaké auto. Napíšte mi dole do komentárov, aké farby by ste chceli, alebo ja urobím anketu. Tam vám všetky farby. Podľa toho sa rozhodneme. Dobre. Dobre, začína odbyť tma. Zatiaľ vysielám 5 minút, dáme tomu 7 minútové video. To zatiaľ vám stačí pohode. A tak už mám sa dobrý pocit, že
tuto na benzínke, no tam mám dobré veci, ne, tam mám zlé veci. No ale tak uvidíme, aké farbu si zahlasujete. Spadám to aj na videu urobíme. Takže uvidíme. Ideme domov. Ja vám ukážem všetko, čo mám doma. Nepozeral na cestu, ja som sa pozeral jen tam, čo to bolo. No, Stoj, Chystám. dobre. Čau, neboj sa. Čau, ahoj, tu sedí. Dobre, takže ideme už domov. To niečo poukazujem. Doma. Keby vás zaujímalo, ak toto garáž mi vyzerá tak nejako takto pre nás takto pekne sprejky, toto to sa nepozerá, tie neriešime ani tamto ešte, tam takto pekne Reaper Kitty, toto je nič bordel, a tu mám pekne takto v zásobe motory, všetko mám v zásobe. Toto pekne v zásobe. Keď vás zaujímalo, ak to vyzerá znútra toto, tak nejako takto asi. No, klasický motor. Vyzerá tak. Nejako takto. No, dobrý. A v kufri, keď ste čo máme, tak mám náhradné koleso, no. A ani prečo toto mám. Tu mám ešte jeden motor. Ten neviem prečo tu mám. Ten som si tam dal, lebo som niečo potreboval. Tak napíšte mi do tej ankety, dajte, aké by ste farby chceli toto auto, lebo mne sa to takéto najpáči, keď mám pravdu povedať. Ja som to robil proste, lebo som nič iné nenapadlo, ale napíšte do komentárov, robím to podľa vás. A toto si nevšimajte. Napíšte to do komentárov. Budem rada každý hlas. Tak a tuto, keď sa pozrieme, sa ešte tu. Plné, dobre, to neriešte. Toto mám tiež plné, môžem robiť to ten veľký? Môžem. Dobre. Ježiš, kód. Tak. Dobre. Takže sranda, no. No dobre, dokončíme a môžeme tu aj pomaly videjko ukončiť. Tak, dobre. Takže dúfam, že sa vám video ľúbilo, ak áno, nezabudnite sa nechať like a odber a ja sa s vami lúčim. Ahoj a nezabudnite dať a tú anketu zahlasovať. Takže až sa pozrite, čo je tu, mám takéto veci a to je na mne zatiaľ všetko, takže ahoj!